Ahojte zlatíčka, takže vítam vás na dnešnej hodine, na ktorej začneme novú tému, je to Pythagorova veta. Sľubujem vám, že po mocinách a odmocinách toto bude naozaj jedna z najľahších tém a z najľahších učiv, ktoré vlastne v 9. ročníku budeme mať a bude sa vám celkom páčiť mnohým. Začala by som tým, že princíp Pythagorovej vety vlastne vôbec nevymyslel Pythagoras, ale on ju tak preslávil, dostal ju do Európy, podľa neho dostala pomenovanie, ale poznali ju už v starom Egypte. Vieme, že v starom Egypte mali budovy veľmi presné, možno, že mnohé boli lepšie a presnejšie ako ktorékoľvek dnešné. Keď pozriete na pravý obrázok hore s tými uzlíkami, tak vlastne máme motúzik, ktorý je rozdelený 12 uzlíkami, zviazaný dokopy, teda do kruhu. No a starí Egypťania prišli na to, že ak ho napneme takým spôsobom, ako máme na obrázku, čiže na jednej strane sú 3 uzlíky, na druhej 4 a zostalo nám tých 5, tak tento trojuholník, ktorý sme dostali, je pravouhlý. Toto je vlastne aj princíp Pythagorovej vety, že existujú trojuholníky, ktoré sú pravouhlé a vlastne platí pre ne nejaké určité pravidlo. To pravidlo je znenie Pythagorovej vety. Keď sa opýtam, ako znie Pythagorova veta, toto mi budete musieť vedieť povedať. Viete, že ja od vás nechcem skoro nikdy žiadne definície, toto je naozaj jedna z tých, ktoré nutne treba vedieť. Čiže keď poviem, povedz znenie Pythagorovej vety, tak mi každý z vás bude vedieť zarecitovať, že obsah štvorca nad preponou pravouhlého trojuholníka sa rovná súčtu obsahov štvorcov nad jeho odvesnami. V obrázku, ktorý máte vpravo dole podo mnou, ten zelený s trojuholníkom, si vysvetlíme viacej, čiže tam budeme pokračovať. Keď ale ešte poviem, že mi zapíš Pythagorovú vetu, tak zapíšete presne to, čo máme na tom zelenom obrázku, čiže a na druhu plus b na druhu rovná sa c na druhu. Toľko zatiaľ a pokračujeme teda v obrázku dole.